Legpress v sisi prevedení, pri ktorom sa ti dvíhajú päty z platformy, výrazne zaťažuje predné stehná vďaka maximálnemu ohybu v kolenách. Zvyšovať záťaž však treba veľmi pomaly a postupne, aby si tvoje kolená zvykli na zaťaženie vo veľkom rozsahu pohybu. Nastav si operadlo čo najnižšie. Na niektorých strojoch sa tiež dá nastaviť sklon platformy a teda tento by mal byť čo najmenej šikmo k zemi. Pre zväčšenie rozsahu pohybu si dostatočne podlož spodný chrbát kombináciou napríklad malých kotúčov, zrolovanej podložky, lapami na box, podložkou na tréning brucha, yoga kockami a podobne. Pevne sa chyť držadiel alebo sedadla a pritiahni sa do sedadla spolu s prehnutím chrbta a vypnutím hrudníka. Vytlač platformu do začiatočnej pozície a odísti zarážky leg pressu. Chodidlá maj čo najnižšie na platforme, približne na šírku pánvy s tým, že tvoje päty môžu byť mimo platformy. Nadýchni sa do brucha a pomaly spúšťaj platformu k sebe spolu s tlačením hrudníka dohora. V spodnej pozícii pritlač lítka o zadné stehná, zastav na 1 sekundu, nevydýchni a následne vytlač platformu dohora spolu s výdychom. Po krátkej pauze vykonaj ďalšie opakovanie.